Je to, by som povedal, skôr projekt grupovský, to znamená, že France Telecom má tieto riešenie použité už v viacerých krajinách. My nie sme prvou krajinou, v zásade bolo to testované v iných krajinách. Aj na základe úspechu, ktorý dosiahli tam, sme sa rozhodli vlastne túto už, ako hovorím, pilot proven technology nasadiť aj na Slovensku. S tým, že samozrejme ona chytá okrem teda do nejakej miery duoplay, hej, akože tento dvojhra je v hre, to znamená, že nie len širokopásmový internet, ale naozaj aj náhrada na pevné linky. Čím do určitej miery asi budeme útočiť aj dátikom, ale predpokladám, že oslovíme aj bázu zákazníkov, ktorí do dneska ten širokopásmový internet nemali v žiadnej forme. Či už z pohľadu toho, že DSL v ich vzdialenosti od ústredne nie je veľmi použiteľný, alebo cenová relácia sa im nepozdávala, proste majú s tým nejaké zlé skúsenosti. Ale je to naozaj prvý pokus vniknúť do toho, čomu sa hovorí, že home, domácnosť, aj z iného kúta, ako len z toho FTTH, lebo treba si uvedomiť, že tieto služby na báze optiky naozaj nepreniknú do všetkých kútov Slovenska, oni skončia niekde na úrovni 400-450 tisíc domácností, je v tom najlepšom, najdolnejšom prípade, lebo sú to práve paneláky alebo domy s viacerými bytmi v rámci toho domu, kde tá hustota dovolí nejakú ekonomiku tohto projektu, takže z toho druhého konca práve niekde inde ako tých 450 tisíc sa snažíme prenikať touto formou, to znamená spoločnou ponukou pre domáci internet a pre domáci.